Svet harmónie. Svet, v ktorom máte veci pod kontrolou. Správne rozhodnutia zlepšujú kvalitu vášho života. S nami viete viac. Zabezpečovacie systémy, priemyselné kamery a požiarna signalizácia vás včas upozornia na prichádzajúce riziko. Záznamové zariadenia zachytia každý problém a uchovajú udalosť pre prípad kontroly. Chránime veľkých i malých. Naše zariadenia strážia dôležité objekty. Pracujú vo všetkých typoch prostredí. Riešime bežné i extrémne požiadavky na bezpečnosť. Sme všade tam, kde nás potrebujete. Odbornosť a rýchly servis je pridanou hodnotou našich zariadení. 7 servisných centier je vám k dispozícii 24 hodín denne. Svet harmónie. Pracujeme, aby ste mohli pokojne žiť. Vieme. Ponúkame profesionalitu a vysokú odbornosť. Vidíme. Vaše potreby sú základom našich riešení. Chránime. Najmodernejšie technológie sú zárukou vašej bezpečnosti. Fitich. Spolu vidíme viac.